Starší bro, vždy o krok vpred. Kam ideš s tým skateom? Predsa chytať Pokémonov. Však je tam Poladovica, bro. To zvládnem. Zás modruje. To nedá. No jasné. Už ho počujem. Čo som ti hovoril? Ha, kto mal pravdu? Snad to nikto nevidel. Teraz nemôžem ísť domov. Niečo rýchlo vymyslím. Pôjdem sa pohrať k susedom. Čau, môžem ísť k vám? Jasné, bro. Dúfam, že je v pohode. Skoro som zabudol. Skate! Teraz sa môžem tváriť, že som v pohode. Ako bolo? Super. Určite? Vymáš to. The end.